Dobre, takže ako si to užil? Tento zápas, dá sa povedať, že bolo na ihrisku vlastne všetci Slováci, takže myslím si, že si to chalani dokonalo užili. Určite sme si to užili, ale treba povedať, že nás to mrzí, pretože fakt sme išli do toho zápasu s tým, že chceme ho vyhrať a OK, skončilo to 23 bodov, takže mrzí, nás to mrzí, možno zajtra si to trošku viacej uvedomím, že aký veľký zápas to bol, ale užili sme si to, lebo tí diváci boli neskutoční. Ja verím, že v tej prievidzi bude stále takto plno, lebo bolo to neskutočné. Neviem, keď sme vychádzali, všetci sme mali zimomriad, keď sme sa o tom bavili, že fakt tá atmosféra bola skvelá. Vy ste hrali možno s najväčším aspirantom na zisk trofeje v tejto súťaži a dá sa povedať, že zhodnú. Áno, určite, ako samozrejme boli nejaké chyby, ale hrali sme, možno zajtra, keď si to rozoberiem, hovorím, bude to také, že budeme trošku možno viacej pozitívni teraz. Mám trošku smutné pocity, lebo fakt sme chceli vyhrať, ale jak ste povedali, je to jeden z aspirantov na celý FIBA Cup, celý FIBA Euro Cup, takže ťažký zápas. Ďakujem. Možno bol najväčší rozdiel v tom, že oni boli vyšší a vyniskejší na každom poste? Možno z nejakej časti áno, ale pripravovali sme sa na to, vedeli sme, že my musíme urobiť ten prvý kontakt s nimi, aby nás oni nezatlačili, lebo keď nás zatlačia, tak vlastne prakticky nemáme šancu. Ale v nejakým momente sa nám to darilo a samozrejme basketbal, raz mal mňa šnúru, raz mal oni šnúru a bohužiaľ, možno keby sme mali o dva výpadky menej, tak ten výsledok je. Dobre, to miesto trenera na konci, že si bol nejako štýra na výsledku, lebo sa budeme tu bušiť ťa Super, myslím, že pre každého jedného z nás to bolo skvelé, pretože hovorím, to publikum bolo super, je to predsa Bilbao, FIBA Cup, takže super, ale mrzí nás.